Zaujímalo ťa, ako vyzerá koniec FIFA 23 kariéry? Ako to všetko končí, aké budú mať ratingy hráči, akí noví hráči vzniknú a podobne? Tak dneska vo videu to zistíme. Chceš si vylepšiť tým, ale nemáš coiny? Tak určite zajdi na stránku MMOXP, kde si môžeš kúpiť lacné FIFA 23 coiny a použij kód FUZY pri objednávke pre 5% zľavu. Každopádne nakupuj opatrne, lebo je tam riziko ban. Vítajte v ďalšom videu. Dneska tu máme opäť ďalší experiment, v ktorom sa pôjdeme tentoraz pozrieť na koniec kariéry, ktorý je v sezóne tuším 36/37, 2036. /2037, ak sa nemýlim. No a poďme sa pozrieť na to, proste akých majú hráčov top kluby, ako sa na tom niektorí hráči, ako napríklad možno Haaland a Mbappé a možno nejakí ešte mladíci, ako je napríklad Guardiola a podobne, lebo teraz už vlastne budú asi pri konci svojich kariér. A poďme to celé omrknúť. Čiže poďme rovno do toho. Využil som svoj save, kde už som simuloval do 15. sezóny z minulého experimentu, kde sme simulovali kariéru Ronalda juniora. Nech nemusím ísť znovu na 15. sezónu. Čiže sme tuto v máji 2037 a môžeme rovno začať teda Manchester United, že vlastne aký majú tím oni. Keď sa na to pozrieme, tak vidíme, že majú nejakých toto proste vygenerovaných mladíkov, jo? A mňa zaujímajú tí takí reálni hráči. Máme tu nejakého Alvara Fernandeza, je tu práve ten Guardiol, ktorý má 35 rokov, 89 rating. Potom tu je nejaký Colville, Joro, nepoznám popravde. Toto je reálny hráč, Kamavinga, 34 ročný, 89 rated je tu. Ulrich, 84 rated, 32 ročný, OK. Baumgartner, toho tiež poznám, 37 rokov, OK. Elanga, 35 ročný, 79 rating. A to je vlastne všetko, čo poznáme z United. Čiže poďme pozrieť, asi hovorím, všetkých tých takých top možno 6 klubov v Premier League, možno aspoň PSG League One a tak uvidíme, čo všetko stihneme. Takže ideme teraz do Arsenalu, ideme sa pozrieť schválne na ich tím, ako to tu vyzerá. Majú tu stále Ramsdale 39 ročného s 84 ratingom, potom je tu Ronald Araujo 38 ročný s 78 rating. Ďalej, ako to tu vyzerá, čo tu také máme ešte tých takých zaujímavejších hráčov, ktorých možno poznáme. To čo je za meno? Dobre. Martinelli je tu, 35 ročný s 82 ratingom. A potom ešte tu je tento tu Matis Tel, ktorého tuším on je z Bayernu, ak sa nemýlim, myslím, že som o ňom niečo počul. Tiež mladík, 32 ročný, 86 rating. OK, OK, môže byť, môže byť. Martinelli je najlepší strelec, zaujímavé. Takže to je Arsenal. Presúvame sa do Chelsea, kde uvidíme, ako vyzerá ich káder. No a môžeme vidieť, že majú tu koho takého zaujímavého. V obrane, ty vole, čo tu je, Nagalo, Reece James, 37 ročný. OK, takže je zaujímavé tu vidieť, že vlastne ako sú nejaké, ako sa tu vytvorili také klubové legendy, že vlastne keď Reece James tu asi zostal svoju celú kariéru pravdepodobne. Je tu Oliver Skip, OK, 36 ročný. Gavi skončil v Chelsea, ty vole, 89 rating, 32 ročný, veľmi zaujímavé. A Pedri tiež. Čo ti šibe, tak to je hrozná halus. Aj Pedri, aj Gavi v Chelsea. Takže Pedri 34 ročný, 92 rated, ty vole. OK, to je veľmi zaujímavé. Aj Ferran Torres. Kamo, všetkých Španielov z Barcelony, aj Fati. Prečo zrazu sú v Chelsea doslova všetci Španieli z Barcelony. Čo? To čo malo byť? Takže Ferran Torres je tu 77 ročný, 77 overall, 37 ročný, Fati 34 ročný so 87 ratingom, Madueke je tu, Savio a to je všetko. What? Prečo? Ako hrozne, hrozne zaujímavé, že proste aj Pedri, aj Gavi, aj Fati, aj Ferran Torres. OK, Chelsea proste počarovala Barcelonu. No nič, poďme sa pozrieť na ďalší Premier League klub a to je Liverpool. A v Liverpoole, čo tu také môžeme vidieť, majú tu Lisandra Martineza od svojich rivalov, odkúpili Lisandra 39 rokov, 73 rating už iba. OK, zaujímavé. Potom zvyšok tu už vôbec nepoznám. Tento Bajčetič, alebo jak sa číta, tak ten teraz tuším hráva, nie? Ak je to on, myslím, že on hráva teraz zálohe v Liverpoolu. Ten taký mladík, 32 rokov, 83 rating. OK, OK. Pulišiča tu máme, prekvapivo. 38 ročného, 68 rating, veľmi zaujímavé. Bukayo Saka v Liverpoole, 35 rokov, 86 rating, tiež zvláštne. A potom je tu Mukoko. OK, Mukoko, 32 ročný, 89 rating, čiže tak? Bukayo Saka ich najlepší strelec. OK, zaujímavé. Ideme sa každopádne pozrieť na Manchester City ešte, ktoré môžeme vidieť, že koho tu majú. Majú tu Baldeho, ty vole, tak Barcelona predala všetkých svojich mladíkov, očividne Španielov. Úplne všetkých ich poslali do Premier League. Tak to som zvedavý, že čo potom bude v Barcelone, to ma dosť zaujíma. Takže Alejandro Balde, 33 ročný, s 87 ratingom tu je. Ďalej Fagioli, ten mal Futures kartu vo futku teraz nedávno, 36 rokov, 83 rating. Cabore, Camara, kto tu ešte je taký zaujímavý. Pablo Torre, ja ti hovorím, oni všetkých španielských mladíkov z Barcelony pokúpili Premier League kluby. 83 rating, Pablo Torre, 34 ročný, potom je tu Giovanni Reina, 34 ročný s 85 ratingom, Foden tu je, 37 ročný s 80 ratingom, Erling Haaland zostal v Manchester City, prekvapivo. OK, 89 rating, 36 rokov, takže drží sa, drží sa. No a najlepší strelec Manchester City bol Erling Haaland, takže Haaland zostal v City. No nič, posledný klub z Premier League, ktorý pozrieme, tak bude ešte Tottenham. No a poďme sa pozrieť, čo máme tuto. Udogi, ty bol to 89 rating, 36 rokov.
rokov, Sima Khan, 37-ročný, 84 rating, Thiao, neviem, jak sa číta, a Slany nám tu zostal ešte nejaký, Rodrigo z Realu, 36 rokov, 81 rating, a decid, majú veľmi malý squad, nie? Či sa mi to zdá? Sa mi zdá, že majú tak dosť málo hráčov, jojojo. Ty vole, to čo je, hrozne malo hráčov majú. Čiže u nich najlepší strelec je tento tu mladík. OK, Tottenham celkom slabota popravde. Poďme každopádne na Bundesligu. No a samozrejme poďme kúknuť rovno Bayern. Budem pozerať iba tie také veľkokluby, takže z Bundes napríklad pozriem iba Borussia Dortmund a Bayern Mníchov. Každopádne poďme sa na to pozrieť. Je tu Bazunu, je tu Kalulu, 37 rokov, 83 rating, Bastony, 38 rokov, 79 rating. Čo to také máme? Lavia, Kokcu. OK, tohto tiež poznám, celkom mladý, 36 rokov, 86 rating. Musiala teda je v Bayerne stále 92 rating, 34 rokov, Somerville, Encicio, Musa, Romero, týchto nepoznám, Araujo, Gonçalo Ramos, OK, 83 rating, 35 rokov, Nemeth, zaujímavé, a that's it, čiže koho to ich ťahá? Tento tu Araujo, zaujímavé, Christensen ešte nejaký, Musi, ale nič moc, OK, takže to je Bayern. No a poďme pozrieť Borussiu Dortmund, kde vidíme Kobela stále, 39-ročného, ďalej, kto tu je taký zaujímavý, je tu Bellingham v Borussii Dortmund, 33 rokov, 91 rating, OK. A tento tu Divine, nikto už potom taký, takže celkom slabotka tuto v Borussii Dortmund, každopádne tento ide bomby, Odobert, OK, Bellingham, not bad na stredného záložníka, celkom solidné staty, OK, takže to je Borussia Dortmund, poďme sa presnúť do talianskej ligy. No a poďme pozrieť na začiatok Inter, kde uvidíme Lafonta, 85 rated, De Ligt je tu, 37 rokov, 82 rating, Hinkapi, OK, ďalej, kto tu ešte je taký zaujímavý, Adam Hložek, 34 ročný, 86 rating, veľmi, veľmi zaujímavé. Raspadori, 78 rating, 37 rokov, a je tu aj Fabio Silva. Takže najlepší strelec, ako toto vyzerá, je tento tu. Raspadori, celkom solidné na to, že ako už je starý. OK, zaujímavé. Presunuli sme sa do Juventusu, kde uvidíme, či tu máme niekoho takého známeho, koho môžeme poznať. Je tu Thales Magno, Rano Chia, OK, Banner. Nie, Juventus není nejako zaujímavý, nemajú tu veľa hráčov, ktorých poznáme v dnešnej dobe, že proste sú tu už proste tí takí mladíci vygenerovaní, takže tuto nikto taký mega zaujímavý není. Poďme pozrieť AC-čko, kde uvidíme, čo tu také máme. Bela Kočap, je tu Rafael Leao, už iba so 72 ratingom, 38 ročný, a je tu aj Isak, 76 rated, 37 ročný, a to je asi tak všetko, tiež taký menší káder sa mi zdá, že majú, tak to vyzerajú štatistiky hráčov. No a povedal som si, že sa zastavíme ešte aspoň v Neapole. Sorry Rím, sorry a tak ďalej, ale zase nechcem, aby toto video malo hodinu. Pozrieme iba fakt asi iba tie také úplne top kluby sa snažím. No a poďme sa pozrieť, či tuto máme Schlotterbecka, 82 rating, 37 ročný. Je tu Teze, zaujímavé, ten tu Gertruida, ešte niekto taký zaujímavý, známy Pobega, ktorý mi tiež niečo hovorí. Mateus Nunes, ty vole, 38 ročný, 69 rating už iba. A Balogan je tu 35 ročný s 86 ratingom. A to je tak všetko. Takto vyzerajú ich najlepší strelci a asistery. OK. Dobre, poďme sa presunúť asi do francúzskej ligy, kde popravde pozrieme asi iba Paríž. No už poďme sa pozrieť do Parížu ešte, aspoň v League One. Tu ma zaujíma, že či tu zostane napríklad Kylian Mbappé, alebo ako to tu vyzerá. No a vidíme tu Todiba napríklad, 80 rating, 37 ročný Todibo. Welsh tento tu, alebo ako sa to číta, Pembele, ten mi tiež niečo hovorí, tuším, že teraz je v PSG, nie, mladík, ak sa nemýlim. Áno, je tu Kylian Mbappé, 38 ročný s 82 ratingom, takže Haaland tuším 36 ročný s 89 ratingom, a Kylian Mbappé je v PSG, čo ma prekvapuje, že ani jeden z nich vôbec nikde neprestúpil. Každopádne sú tu, Mbappé napríklad ešte ani nekončí kariéru, takže to je celkom zaujímavé, a to je asi tak všetko zaujímavé v rámci PSG. Každopádne Kylian Mbappé 40 gólov plus 12 asistencií, ide stále bomby aj v 38-čke, že by bol Mbappé a Haaland na takom leveli potom, ako sú napríklad teraz Messi a Ronaldo pri konci svojich kariér, uvidíme. No a zostáva nám už iba španielska liga, poďme sa pozrieť na začiatok na Atletico Madrid, potom pozrieme Barcu aj Real, no a vidíme, že v Atletiku, poznám tu niekoho, popravde ani moc nie z týchto aspoň teda. Uvidíme, či tu ešte bude niekto zaujímavý. Je tu Vitiňa, ale to není ten Vitiňa, ktorého som mal na mysli. Jo, tuto popravde nepoznám nikoho moc z týchto hráčov, ktorí tu ešte sú akože reálni. Takže Atletico nemá tam nikoho nejak veľmi zaujímavého z dnešnej doby. Poďme pozrieť Barcelonu, jak to vyzerá teda tuto. No a môžeme vidieť, že majú tu Diego Costu. OK, 87 rating ako brankár, 37 ročný. Fajn. Je tu nejaký Nets. Je tu Araujo, ale nie ten Araujo. Toho Ronalda Araujo predali a majú tu Tomasa Araujo,
84 rating, 35 ročný, tiež zhodou náhod stredný obránca. Takže to je riadna halus, že Araucha nahradili očividne iným Araúchom. No a poďme sa pozrieť, čo tu teda majú, keď predali všetkých mladíkov. No, moc tu toho není. Barcelona nevyzerá nejako úplne na bombene. Čiže tak, najlepší strelec sú títo tu vygenerovaní hráči. Takže Barca, hovorím, predali všetkých Gavi, Fati a podobne, všetkých sa zbavili. No a na záver, poďme sa pozrieť samozrejme aj na Real Madrid, kde uvidíme, či tu je niekto zaujímavý. Je tu Alfonso Davies, 85 rating, 36 rokov, takže stále sa drží. Máme tu Guehiho, 36 ročného s 84 ratingom. OK, je tu ešte pár potom reálnych hráčov. Miretti, 33 ročný, 88 rating. Je tu Federico Valverde stále, ktorý končí kariéru na konci tejto sezóny. 75 rating s 38 vekom. Čo tu máme? Sučič. Ešte niekto zaujímavý. Okrem toho už nič také, tak kažbane. Kader Realu možno vyzerá trošku lepšie, sa mi zdá, aspoň ratingovo maybe. Tak toto vyzerá v rámci strelcov a podobne. Davies ty bolo 10 plus 20 na ľavého obrancu. Veľmi, veľmi zaujímavé. Valverde ide bomby celkom na to, že už iba 75 rating. A nejako takto to vyzerá. Ak by ste chceli vidieť nejak súťaže, jak toto vyzerá v poslednej sezóne, tak Real Madrid vyhral ligový titul, Barca 4. Atletico Madrid preboha živého 14. Keď sa pozrieme na Premier League, tak tá dá podľa následovne, že Brentford vyhral, Man City, Aston Villa, veľmi zaujímavé. OK, tak toto je tiež celkom halus. Potom keď sa pozrieme na League One, tak tu vyhral Paríž, tak či tak, tesne, ale vyhrali. V rámci Bundesligy vyhral Leverkusen, Bayern na 4. Borussia až 8. OK. A potom ešte samozrejme Serie A, kde vyhralo AC Milan, Inter hneď za ním, Juventus 5. Takže tuto to není až tak hrozne, hrozne prekvapivé. A to je asi tak všetko, poďme sa ešte pozrieť na európske súťaže. Champions League vyhral v poslednej sezóne Barcelona, ktorá prehrala titul v La Lige, ale vyhrali nad Realom Madrid, takže Barca versus Real Madrid sa stretli v poslednej sezóne tejto kariére medzi sebou a Barca vyhrala, takže to je riadna halus. Tak toto vyzerá, ak by ste chceli vidieť celé. Aj skupiny vám tu predistujem, ak ste náhodou chcete to pozastaviť alebo dačo. Európska liga, tak tuto vyhral Tottenham. OK, nejaká tá trofej konečne po 15 rokoch, môže byť, čiže OK. A potom tu máme ešte aj konferenčnú ligu, kde vidíme, že Fiorentina vyhrala proti Atletiku Madrid, takže to je tiež celkom halus. A takto vyzerali aj skupiny, ak by ste chceli vidieť. Čiže poďme si odsimulovať na koniec kariéry, aby sme videli, čo sa presne stane. Viem, že minulé FIFA bola nejaká správa, že proste niečo ti to napísalo, že tuším, že si zomrel alebo niečo také. Niečo v tom zmysle. Takže poďme sa pozrieť, čo nám to napíše konkrétne, keď ukončíme túto sezónu 2036/2037. A áno, je to tu. Good morning, Garcia Pimienta, za neho som sa dal. The board wish to congratulate you not only on your work with this club, but also on the development of your career as a whole. We wish you the best of luck in your future and endeavors. You will always be a welcome guest at Real Madrid. You're sincerely OK. Takže nie, není to nič zo smrťou alebo dačo. Neviem, či náhodou minulé to tak nebolo, že to tak vyznelo. Minulé FIFA, že tam bolo niečo takéto. Nie som sa teraz istý presne. Každopádne tuto proste vlastne je to iba, že vlastne si proste skončil s manažerskou, s trénerskou proste kariérou. Jo, že toto je koniec tvojej kariéry. Ukáže ti to vlastne, ako si proste koho si všetkého trénoval, hej, vidíš tu proste všetky kluby, za ktoré si bol a tak ďalej, trofeje, čo si vyhral a vlastne decit. Hodí ťa to proste do hlavného menu FIFA a si vybavený. Čiže dajte mi určite v komentároch, čo vás prekvapilo, ako si myslíte reálne, že to možno bude vyzerať v tom roku. Čiže napríklad Mbappé, Haaland ešte stále pôjdu bomby v takom veku, ako napríklad Messi a Ronaldo sú teraz. Určite napíšte do komentárov, čo vás prekvapilo a podobne. Daj sem like, daj sem odber, zapni si to, keď sa priasnú podobného kontentu z FIFA. Daj mi vedieť, aké experimenty by si chcel vidieť na budúce, hoci čo vás napadne, tak dajte určite vedieť, ak to bude zaujímavé a realizovateľné, tak sa to pokúsim natočiť. No a my sa vidíme niekedy na budúce. Ja sa s vami lúčim a čauko ľudia.